Túto prácu robím 22 rokov. U nás sa otváralo v obci lyžiarske stredisko a chlapi ma tam zavolali robiť a keďže som vyučený a bol automechanik, tak som mal blízko k tým strojom, tak povedali, ty budeš ratrakár. Ránko mám o 4. budík, o 5. už som v práci, dám si kávu, nakopnem si mašinu, nechám ju chvíľku zohriať a ideme na to, tak aby sme to do tej 8:30 všetko stihli mať porobené. Som rád, keď prídu tí ľudia a sú spokojní, vidia našu prácu. Po obede nám začína druhá smena, o 4:00 nám skončia niektoré zjazdovky. O 5:00, keď nám zídu poslední lyžiari dole z kopca, tak ideme na kopec a začneme si robiť tú svoju robotu odnova. Je to práca, ktorú asi to musí človeka baviť, táto práca, aby to robil, lebo dnes tam je to dosť náročné, aby ho to napĺňalo, aby chodil s radosťou. Stále sa na to ratrakovanie teším a dúfam, že to budem robiť teda ešte čím najdlhšie. Robíme, čo milujeme.